Vítajte pri našom novom podcaste. Dneska máme špeciálneho hostia, ktorý, či je leto, či je zima, vždycky ho vidím iba v šľapkách chodiť. Jedno, aké ročné obdobie, alebo či je vonka sneh. Je to Robko Kolčák, vítaj u nás. Ahojte. Ďakujeme pekne, Robo, že si prijal pozvanie do našeho podcastu. Ja ťa rovno hneď zahltím prvou otázkou. Kto je Robo Kolčák, keď práve nejazdí rally? Ťažká otázka na začiatok. Tak Robo Kolčák je u mňa hlavne otec dvoch detičiek. To je pre mňa v prvom rade, okrem toho, keď nie je rally jazdec, je rally jazdec. Takže, pretože si myslím, že rally je tiež životný štýl. Nie je to len o tom byť v tom aute v daný moment, ale myslím si, že proste tým človek musí žiť od rána do večera. A samozrejme je svojím spôsobom podnikateľ, svojím spôsobom človek a každopádne sa snažím v živote pracovať vždy na tom, aby som bol lepším človekom, nielen športovcom a otcom. To je super. Ty si akože primárne, akože to tvoje najväčšie, čo robíš teraz, je, že jazdíš to rally aktuálne? Momentálne áno, však z začiatku to bolo brané ako hobby pre mňa. Neskôr sa to posunulo do štádia, že proste jednoducho som tak naturálne daný, že keď niečo robím, tak sa snažím obetovať tomu všetko a samozrejme, keď chce človek niečo dosiahnuť v živote, musí robiť viacej ako všetci ostatní, takže odstupom času som samozrejme pochopil, že rally nie je len, tak ako som povedal, sedieť v tom aute v daný moment, ale obnáša to obrovské množstvo času, financií, odlúčenia od rodiny, od detí, takže jednoducho to musí byť životný štýl a človek musí učiť si hodnoty a priority, čo chce dať bokom a už či to je rozumné alebo to nie je rozumné, jednoducho je to nejakým spôsobom droga a tak to v živote je. Čiže ty si to začal robiť ako koníček. Asi si povedal, super, s tým sa asi idem živiť. Tak celý život ma nejak ťahali auta, už od malých detí sme však ako asi všetci chalani sme stávali nejaké buginy na dedinách a rôzne motorky, pioniere, skútre a bohužiaľ finančne som nebol na to vyzretý, aby som sa mohol posadiť do závodného auta, aj keď tá túžba k tomu bola vždycky. A až samozrejme teraz vo vyspelejšom veku som si myslel pred 3 rokmi, že sa idem pozrieť na nejaký rally závod, zapáčilo sa mi auto zvukom, tak som si povedal, že kúpim si to auto a budem sa snažiť voziť. Samozrejme som sa do toho nejak zahryzol a chcel som jazdiť viac a postupne sa posúvať, byť lepší a lepší a tak sa to nejako transformovalo, že som sa vlastne zrazu dokázal zavodiť aj s tými najlepšími jazdcami na Slovensku a tak som začal toho dávať všetko a obetovať ešte viac. Dobre, mňa zaujíma, kedy bol ale ten prvý moment, že si sadol za ten volant? Asi pridal, alebo čo si spravil, asi si povedal, že to je ono, to idem robiť, hej, že to rally. Tak ten prvý moment bol, keď som mal asi 10 rokov a ukradol som susedovi favorita. To bol taký prvý moment, že to chcem jazdiť a potom to prišlo asi naozaj, keď tie momenty závodné, tým, že som jazdil na motorkách enduro, tak ten adrenalín, som vedel, čo obnáša ten adrenalín, nevedel som, čo je to šoférovať závodné auto, je to niečo úplne iné, ako si ľudia myslia. Ale čo? Tak je to obrovské riziko, ktoré človek berie na seba a proste vysporiadať sa s tým adrenalínom, s tým tlakom, s tým stresom proste. Samozrejme, keď ide o to, ako to máš v hlave nastavené, ale aj veľakrát som si chcel povedať v hlave, že veď sa idem odviezť, o nič nejde, ale jednoducho vždycky o niečo ide, vždycky človek riskuje veľa a keď máš ešte k tomu bojové srdce, tak chceš podať najlepší výsledok, čiže chceš sa približovať k hraniciam prejazdu tých rýchlostí a až potom si časom uvedomuješ, aké riziko veľké na seba berieš. Samozrejme je to šport, ktorý moc chyby neodpúšťa, takže treba k tomu pristupovať inteligentne. Preto si myslím, že je pre mňa rozumné, že som začal v neskôršom veku z rally a nie som už taký bláznivý, aký som bol, čiže troška sa zamýšľam nad tými danými momentami a vecami a zatiaľ sa nám to darí. Takže by si šiel, keby si ešte možno 10 rokov dozadu začal, tak by si ešte asi rýchlejšie jazdil ako teraz. Rýchlejšie možno nie, ale určite by to bolo bláznivejšie a možno menej disciplinované asi však? Menej disciplinované určite, možno by som mal viacej
viacej tých nehôd, pretože by som menej rozmýšľal nad tým, či mám tú latačku podržať alebo nie. A z toho vznikajú väčšinou vážne nehody. Takže určite rodina, deti pomohli k tomu, že to beriem viacej s rešpektom a samozrejme ten vek a to všetko, tie okolnosti patria k tomu, že človek k tomu pristupuje ináč. Prepáč, vrátil si tomu susedovi toho favorita potom? Jasné, hneď ráno bol za pár krát nazad. Bol rád? No jasné. Dobre. Prečo, Robo, podľa teba ľudia milujú rally a prečo je to iné ako nejaký iný šport? Tak ja si myslím, ja obdivujem každý šport a každý, kto niečo dá do života, do svojho športu, každý máme tú svoju lásku, niekto miluje cvičenie, niekto miluje bicykle, niekto miluje tenis a niekto miluje futbal. Čiže ja obdivujem každého športovca, kto do toho dá srdce a proste robí to pre ten šport. Jednoducho ja milujem v rally ten adrenalín, ten pocit strachu, to keď tam sedíš, tak častokrát si vravíš, že čo tu vlastne robím v tom aute, že prečo to podstupujem to riziko, ale nejakým spôsobom to je jednoducho droga a obzvlášť keď prídu nejaké výsledky, tak chceš ísť ďalej a ďalej a proste sú veci, ktoré keď ti hlava hovorí ináč, ale srdce ťa ťahá niekam inám, takže. Vieš si predstaviť teraz, že by si s tým prestal? Reklamná vsúka. Každú epizódu tohto podcastu vám prinášame kompletne úplne zadarmo. Vieme vytvoriť pre vás a vašu firmu reklamný priestor a zároveň nás tým môžete aj podporiť. Vďaka vám môžeme raz my a vďaka nám môžete raz vy. To je ťažká otázka. Myslím si, že z finančného hľadiska jednoducho, keď by nebola iná možnosť, tak by ťa okolnosti k tomu donútili, tak by nebola iná možnosť ako prestať. Ale nejak svojvoľne, aj keď si to hovorím miliónkrát, keď má človek toho plné zuby v tom aute v tých teplotách, tak ja si to hovorím veľakrát, že čo tu vlastne robím, ale vždycky to opadne a na druhý deň ideme ďalej. Takže. Hovoril si aj o strachu, že tam je nejakým spôsobom aj strach pri tej jazde. Máš nejaký rituál alebo niečo, čo robíš pred jazdou? Tak rituál asi máme každý, že sa všetci od toho strachu alebo adrenalínu predtým nejak pozvraciam, alebo potrebujem vykonať veľkú potrebu. Už normálne sa pregrsneš alebo dosereš, keď ideš. Väčšinou naozaj, samozrejme v mojom ponímaní som napriek tomu, že jazdím 3 roky stále začiatočník, čo sa týka rally, aj keď tie výsledky možno napredujú fajn, ale hlavne si myslím, že čím viac človek bude jazdiť, tým menej ten strach bude prichádzať a človek to bude mať nejak zautomatizované, že si bude uvedomovať, že jednoducho je to nejaká práca, ktorú urobí a užije si ten moment a tie chvíle. Ja som ešte stále v tom štádiu, že ešte stále mám proste pred závodom nespím, ťažko sa mi spí, rozmýšľam, ako prejdem, čo prejdem. Ešte stále mám... Rešpekt, ale to je v poriadku. Rešpekt, ale neberem to... Proste ešte mám k tomu veľký rešpekt a dávam naozaj pozor na to, ako spravím, čo spravím, aby sme neurobili nejakú nezmyselnosť. Vďaka tomu možno, že jazdíš čo najbezpečnejšie. Vďaka tomu rešpektu. Teraz určite samozrejme ten motošport mne hlavne pomohli veľmi dobrí ľudia od samého začiatku, či už to bol navigačný Emil Horňaček, alebo neskôr spolupráca s Erikom Kajsom, alebo s Honzom Černým, ktorým spolupracujem dodnes. Proste za to som obrovsky vďačný, pretože niekto dokáže jazdiť 10 rokov a nedostane sa k tým skutočným informáciám, ktoré ťa potrebujú posunúť ďalej a nemá ti to kto odozdať, takže sa trápiš a prichádza na všetko sám. O to viac času a peňazí a závodenia ťa to stojí, kdežto ja som sa dostal k ľuďom, ktorým som sa dostal, ktorí ma pomohli dostať tam, kam som a som im hlavne za to obrovsky vďačný, pretože je to obrovské množstvo financií a času, ktoré mi ušetrili. Koľko, neviem, pre diváka, ktorý nemá vôbec predstavu, koľko tak mesačne ty potrebuješ na to, aby si mohol robiť toto, čo robíš? Tak hlavne, každopádne z začiatku to bolo o mojich vlastných finančných zdrojoch, ktoré som mal z podnikania. Samozrejme to boli menšie financie, pretože to auto nebolo také kategórie a tých závodov bolo minimálne množstvo. Niekde sme začínali. Teraz jednoducho je to tak, že sa to bez sponzorov na tej úrovni, ktorú robím, nedá robiť, čiže tým chcem poďakovať hlavne spoločnostiam ako je Liquimoli alebo Garrett, ktoré naozaj významne finančne stoja za mojím závodením. A len tak pre fanúšikov momentálne hodnota auta je okolo 350 000 eur bez
náhradných dielov, k tomu človek potrebuje náhradné diely, čo je ďalších 100 000 eur. K tomu potrebuje kamión, doprovod, mechanikov, tím. A to sa stále bavíme v rovine, že sa nič nestane, že nič neoškreš, nikde nehavaruješ. Pritom havarovať proste aj tí najlepší búrajú každý. Musel si feštipať, keď to oškreš však. Každý rok. Takže samozrejme ten závod v režii vyjde okolo 20-30 000 eur. A keď máš 2 tie závody mesačne, tak si to asi každý vie zrátať, aké náročné finančne to je. Čiže preto vyzývam každého, kto sa chce zapojiť do tohto kšeftu, že Smelo. Sú to dobre využité peniaze. Dobre, a čo pre teba najhorší alebo najťažší moment, ktorý si mal zatiaľ v kariére? Tak v mojej rally kariére asi najťažší moment. Tých momentov bolo viacej takých, kedy som si hovoril, že ma to štve, že ten strach ma nejak začal premáhať. A mal som nehodu v Chorvátsku minulý rok, kde sme dostali vlastne pomalý defekt a čelne sme nabúrali do stromu, čiže zrušili sme to drahé auto. Samozrejme, jedna vec je finančná strata a druhá vec je, že tam, kam sa posúvaš, tak jednoducho tá rana každého jazdca mentálne zastaví, aspoň na chvíľu, pretože si uvedomí opozdené, čo všetko sa mohlo stať, ako ináč to mohlo dopadnúť. A snažil som sa to hneď vytlcť z tej hlavy o týždeň ďalším závodom, ale jednoducho tam bol taký časový prepad a rýchlostný prepad a taký rešpekt z toho, že proste to bolo obrovsky poznať, že je jazdec po rane. Takže jazdec musí byť naozaj vyspelý, aby vyzavodený, aby bral aj nehody, že jednoducho na druhý deň ide ďalej a ešte väčší. Ja som celú mladosť počúval Daniela Landu, však on tiež jazdil rally. A myslím, že aj v jednej pesničke hovoril, že tá akože rána, že dokáže zmeniť jazdca. Neviem, už nespomínam presne na text, ale je to presne vlastne to, čo ty hovoríš. To či asi poisťovne nepreplatíš, však? Tak to ma zaujímalo, či ako to si poisťovne nepokrývajú. Nie, práve že naopak poistenia autcu, len tá poistka stojí možno 20 000 eur na ten závod, teda to krytie, keď sa niečo stane, a to samotné poistenie okolo 3-4 000 eur pre ten daný závod, takže určite je to rozumné využiť. Pri tých cifrách, čo hovoríš, určite je to rozumné využiť. Ja ťa inak celkom rád sledujem na Instagrame, ty máš úplne podľa mňa, že dobrý content to nazvem. Sú aj v motošporte nejakí hejteri? Že našiel si nejakých takých, čo už... Tak ja hlavne som od malička svojský, čiže väčšinou, keď mám nejaký problém, tak samozrejme sú to veci, ktoré neviem ovplyvniť, ale proste si to nerad píšem, ale rád si to hneď vyrieším, hneď vydiskutujem, to je už jedno, či sa pobiť, poskakať si po hlave, alebo čokoľvek, len proste nech nemám rád, keď niekto prostredníctvom sociálnych sietí si dokazuje nejaké postavenie alebo niečo. A samozrejme, čo sa týka môjho Instagramu, od malička som bol nejak, ten život mi ukázal, že nejaký chuligán som, vždycky ma to skôr ťahalo k tomu neposlúchaniu, k tomu robeniu zle, alebo k tým divokejším veciam, ktoré normálne ľudia nepovažujú za fajn, takže som ten svoj tým nazval chuligán a skôr som sa snažil priblížiť tým fanúšikom, nehrať sa na neviem akého jazdca, ale skôr sa im priblížiť, ukazovať im prostredie z toho motošportu, ako to reálne prežívam ja, aké momenty zažívam ja a samozrejme im dať aj trošku ukázať môj skutočný život, môj skutočnú tvár, aký som a jednoducho som narodený 1. apríla, takže som svojím spôsobom blázon. Mám rád svoj humor, takže každý máme ten svoj humor. No samozrejme odstupom času, alebo teraz sú veci, ktoré jednoducho si nemôžem na Instagrame dovoliť ukázať to, aký v skutočnosti som, pretože som si časom uvedomil, že reprezentujem už nejaké firmy, ktoré sa ďalej reprezentujú mnou, takže už to nie je chvála Bohu, alebo bohužiaľ rozumné tam dávať všetko na ten Instagram, ale stále samozrejme tým, ako ten Instagram rástol a tí sledovatelia rástli, tak som sa vždycky snažil odpísať, komunikovať s každým, proste byť jednoduchým človekom. A častokrát to nepochopila rodina, deti, hej, že proste človek sedí a píše na tom Instagrame a aj keď len odpisuje, ale proste tým ľuďom treba odpísať. Možno
pre mňa to je taká jediná vďaka, ktorú tým ľuďom viem dať, že im napíšem aspoň ďakujem, super, vážim si to, alebo aspoň niečo za to, ako mi fandia, ako mi pomáhajú. A bohužiaľ teraz, keď je tých ľudí veľa, tak proste mám na Instagrame možno 600-700 neprečítaných správ, jednoducho stále sa snažím odpisovať a vraciať k tým starším správam a nejde to jednoducho odpisovať na to. A tak to je pochopiteľné, ja si myslím, že to aj chápu tí ľudia. A hlavne však určite vieš, že ťa aj mladí chalani sledujú, tak asi aj tam je kus zodpovednosti, že si musíš dať do poriadku, že čo... Hlavne si človek odstupom času uvedomuje, že vidí rôznych ľudí, že ide v mojom tričku, tak si poviem, wow, ty košuš, on má vlastne moje tričko, alebo vidí na aute polepené moje logo, takže to tak človeka motivuje ešte viac, že to, čo robím fajn. Dobre, ty si mal taký ako keby zlom na Instagrame, alebo čo ťa ja sledujem, si vravel, že už trošku ideš sa akože ukľudniť, alebo akým spôsobom, že ideš byť taký zodpovednejší voči tým ľuďom, možno, že aj kvôli tým sponzorom. Aj teraz si taký kľudný. Cítiš sa na tých sociálnych sieťach slobodne? Určite je to choroba, ktorá proste na všetkých nejak postihuje. V realite je to niečo, čo najviac nenávidím, tie sociálne siete. Bohužiaľ k tomu marketingu, jednoducho takisto motošport a rally, jednoducho je o marketingu a snažím sa tomu prispôsobiť a robiť okrem závodenia aj ten svoj marketing. Samozrejme sú firmy, ktorí to nerešpektujú a ktorým sa to nepáči, ale takisto mi rôzne ponuky padli práve kvôli môjmu názvu, môjmu Instagramu alebo kvôli tomu, aký som, ale každopádne chcem, aby to, čo zažili so mňou a začali žiť tí moji fanúšici od začiatku a poznajú ma taký, aký som, taký, aby som aj ostal aj na tom Instagrame a proste, aby som to bol stále ja. A niekedy je možno menej viac, niekedy naozaj si zase na druhej strane treba uvedomiť, že toto som prehnal, aj keď niekedy si to uvedomím si to až neskôr, takže každopádne teraz sa snažím nepridávať tie bláznostva, niekedy, kedy som to prestrelil, naozaj nie každý je zvedavý na moje výstrelky a výpadky, takže... No, mňa to baví napríklad. Práve, že... Takže hlavne je to len kvôli tým firmám, pretože tie firmy naozaj ďalej sa propagujú aj mojim menom a mojim závodením, takže... Jasné. Takže ty máš dve baby však? Mám dve dievčatka, majú 6 rokov teraz v sobotu, Kiarka a Frances. No? Keď budú mať 14-15 a dovliekli by ti domov takého mladého Roba ako keby, niečo také podobné, bol by si rád? Tak záleží, koľko budeme Robo peňazí. Takže či to dokáže pokryť moju sezónu. Aha, jasné, ako štartovné od Roba. Ale oni ho nedonesú ako sponzora, vieš, ale ako frajera, že by si donesli. Aha. No ale každopádne som názoru, že chlap by sa mal dokázať postarať o ženu. Takže to je môj názor, každý máme nejaký svoj. Takže mal by tu ženu vedieť zabezpečiť. Vieš, ale tak 14 tak do kina ju môže zobrať maximálne. Ukradnúť susedov favorita, zobrať do kina, hej? Možno budú na starších. Takže... Možno, že. No. Takže, ale tak svoju mladšiu verziu, keby ste domov, skôr ťa to vytočí, alebo by si bol taký hrdý na ne, že... Vieš čo, naozaj si myslím, že asi ma to nevytočilo, naozaj by som bol možno radšej, pretože keď sa pozriem na seba, aký som bol človek, keď som mal 20 rokov a čím všetkým som si v 20 rokoch už prešiel a prežil a pozriem sa na to, čo robí dnešná mládež, keď má 20 rokov, ako žijú, kde žijú a čo sú pre nich priority, tak určite by som chcel pre moje deti napriek tým zlým veciam, ktoré mám toho Roba, pretože by si myslím ich vedel viac ochrániť, zabezpečiť a dať im viac ako to dieťa 20-ročné v dnešnej dobe. Jasné. Robo, vieme o tebe, že ty si bol v cudzineckej legii. Čo ťa k tomu viedlo, že si tam išiel a koľko si mal rokov vtedy, keď si tam išiel? Tak ako som povedal, bol som blázon od malička samozrejme. Určite ma do toho dostali tie rodinné situácie, tie detské nejaké traumy, ktoré som v živote mal. Tým, že naši rodičia sa rozviedli, keď sme mali asi 12 rokov, tak sme sa odsťahovali ku starej mame. S ňou sme mali nejaké vážnejšie nezhody, ja ako človek, ako dieťa.
respektíve vnuk, takže som odišiel na ulicu a trávil som čas samozrejme na ulici s ľuďmi, ktorí sú proste gangstri od malička a samozrejme to človeka formuje či už dobrom alebo zlom, tá ulica trošku ináč a tie návyky a tie vzory a ten čas, ktorý strávíš, nie je proste v hračkárstve alebo v detskom svete. Takže potom prišli samozrejme okolnosti, kedy som už odišiel zo školy, respektíve ušiel a do Legie som prvýkrát išiel, keď ukradol som starej mame zlaté zuby. Favorit zlaté zuby zatiaľ? No. Zaniesol som ich do záložne, kúpil som si lístok, keď som mal 17 rokov. A mala stará mama nejaké náhradné zuby? Nemala, ona ich už mala v tom trezoriku. Aha, takže bola bez zubov ostala. Ostala bez zubov. Dobre. Takže a išiel som do Legie v 17 rokoch, proste naštudoval som si niečo o tom, ako by to mohlo byť, ako to tam funguje, kde treba ísť. Samozrejme som išiel a bolo treba k tomu podpis matky, samozrejme ma odtiaľ poslali preč, takže som šiel za maminkou na ambasádu teda a mamina mi poslala nejaké splnomocnenie cez ambasádu, na základe ktorého to potom akceptovali. Takže mal som prelom 18 rokov, kedy som sa stal príslušníkom Cudzineckej legie. To bol asi ťažký moment pre teba? Aký bol tvoj prvý deň a taký prvý zlom, čo si tam pamätáš odtiaľ? Tak prvé dni som určite nespal, pretože som videl nad sebou prvýkrát v živote černocha reálneho. Svietili mu oči, zuby, teraz nevieš, čo ti spraviť, čo sa stane vlastne. Aj keď, čo sa týka tých nehostilných podmienok, ma to nejak neprekvapilo, pretože som bol už zvyknutý prespať kde v garáži, na chate, v pivnici, v aute, takže to ma nejak neprekvapilo. Skôr som tam prišiel, zrazu vidíš Rusov, Ukrajincov, Černochov, Senegalcov, nikomu nerozumieš ani hovno, takže z toho som mal nejaký väčší rešpekt, no a samozrejme Legia je samozrejme vec na celý podcast, takže len v krátkosti, samozrejme v Legii, kým nemáš nejakú hodnosť, ktorú získavaš určité roky, tak neznamenáš absolútne nič a práve tam potom narazím aj na tú šikanu, že proste tá šikana je proste na každej úrovni vo svete a treba sa s tým vedieť len vysporiadať. Určite. Jazyk si vedel, keď si tam šiel? V začiatku absolútne vôbec. Samozrejme tie metódy učenia toho jazyka francúzskeho, ktoré tam majú, sú veľmi rázne a veľmi rýchlo som sa naučil po francúzsky. takže momentálne áno, viem plynule francúzštinu čítať aj písať už s prízvukom tým našim, ale rozprávam plynule. Ja by som takú Legiu teraz na dnešnú mládež, ale kľudne. Určite. Len tak cez leto na prázdniny, vieš, taký táborík. No, niekto behá po Afrike 17, niekto po diskotékach, takže každý máme svoj. Niekto je na TikToku stále zaseknutý. Videl si tam chlapov, ktorí padali fyzicky a psychicky a dnes môžeme vidieť ľudí mladých v tom veku, ako si rozprával, ktorí sa zložia potom, ako majú nenávistný komentár na internete alebo im niekto neodpíše. Vidíš nejaký rozdiel v tomto? Ty? Ja vidím všeobecne rozdiel obrovský v tejto mládeži. Myslím si, že je to dosť zlá doba a hlavne tie sociálne siete, tie umelé inteligencie a všetko to proste je, tým všetkým sme ovplyvňovaní a myslím si, že to vedie niekam do zlých koncov vo finále, pretože si myslím, že dnešná mládež nemá tie skutočné hodnoty, ktoré by mala mať. Absolútne nemyslí na budúcnosť, na to, že bude treba raz sa postarať o deti, možno im niečo nehať, na to, že raz bude treba byť otcom, na to, že sa bude treba osamostatniť a necítať rodičov a nežiť v detskej izbe v 25 rokoch. Čiže v dnešnej dobe deti veľmi spoliehajú na tých rodičov, ktorí ešte tie hodnoty majú a strašne málo pozornosti venujú nejakej príprave do života, do budúcna. Hlavne chlapi prestali byť chlapmi v dnešnej dobe, prestali sa vedieť brániť, zabúdajú na históriu toho celého, že vždycky bol chlap jednoducho lovec, vždycky bol chlap ten, kto bol hlava rodiny, vždycky bol chlap chlapom, nie babou, takže... Ale vedia sa pekne namaľovať teraz napríklad. Tie make-up tutoriály, chlapi robia už pomaly lepšie. Tá doba jednoducho zlá a proste
speje to niekam do zlého. Ale verím, že určite, keď budeme všetci chcieť, tak to dokážeme pomôcť tomu vývoju, aby to bolo lepšie. Že vraj deti teraz sa nepripravujú na tú budúcnosť a tak ďalej, lebo majú veľké úzkosti z toho, či bude nejaká budúcnosť, pretože globálne otepľovanie, tretia svetová a tak ďalej proste sú také stratené, že oni ani neveria, že ich čaká taká ďaleká budúcnosť, ako napríklad naša generácia nemala takéto problémy. Naša generácia netrpela týmito úzkosťami, ale teraz dnešné deti to majú. Ja som sa o tom bavila s jednou psychologičkou, že čo je teraz vlastne najväčší problém. Takže oni majú tú vidinu budúcnosti niektorí strašne malú. Takže preto, že vraj sú teraz takéto problémy. Zaujímavá myšlienka. Tak moje moto hlavne, ja žijem životom, určite moji sledovatelia vedia, že moja najväčšia myšlienka je anglická life is too short, don't forget to enjoy it. Znamená to pre mňa, že život je príliš krátky, nezabudni si ho užívať. A myslím to veľmi hlboko, pretože viem, aký krehký dokáže byť život, viem, ako rýchlo dokáže ten život zmiznúť. Takisto aj v tom motošporte s tým životom je to na krehkej hranici a jednoducho mali by sme si naozaj ten život všetci užívať. Nemyslím to tým diskotékami, drogami a týmto myslím robiť niečo, čo nás naplňa v živote, robiť niečo, že sa ráno, vieš ten pocit ráno, keď sa zobudíš a si rád, že idem na školský výlet, takže staneš skôr, tešíš sa do toho, takže robiť niečo, čo ťa naplňa. Keď mňa momentálne naplňa to rally, tak viem, že sa ráno zobudím, idem si lepiť auto, idem niečo robiť prospešné. Proste sa teším z toho života a to ja si myslím, že je cieľom, aby ľudia žili naplnení, aby našli nejaký svoj zmysel, prečo sa ráno zobudia, niečo, na čo sa na druhý deň tešia a veľa ľudí v dnešnej dobe si všímam, či už sú to aj starší ľudia, žijú proste zanietení vo svojej práci a majú obavu sa posunúť, urobiť nejaký krok do neistá a žijú v istotách. Takisto aj proste napríklad moja mamina celý život robí a je naučená jednoducho chodiť do toho oby teraz a stáť tam 12 hodín na nohách, napriek tomu, že som jej ponúkol, dám ti peniaze, nerob, nepracuj, bla bla bla, ale jednoducho celý život sa bála vystúpiť z toho komfortu a ísť niekam ďalej, skúsiť niečo iné, skúsiť zarobiť, skúsiť sa mať lepšie, tak napriek tomu proste ten život prežije z roboty do roboty, tak ako bohužiaľ väčšina z nás kvôli to je, ale proste jednoducho nie je to život z roboty do roboty, z roboty do roboty, stereotyp detí, rodina, robota do roboty a proste absolútne nežiť, takže. No to je presný opak teba, čiže ty, čo miluješ riskovanie, tak to asi nemáš toto teda po mamine. Tak, presne tak som si povedal, že nikdy nebudem pre nikoho pracovať, čo sa zdám, myslím fyzicky, aj keď fyzicky som pracoval veľa, tak som pracoval väčšinou pre seba a dokážem zniesť povely, dokážem zniesť príkazy, žil som v tom, ale jednoducho zvolil som si cestu podnikania a cestu športu, takže tomuto sa chcem venovať a tak chcem ďalej v živote napredovať. Preto si aj tu. Je máš zaujímavá otázka, my chodíme na tie školy, na tie prednášky, robíme prednášky pre tie decká a často sa bavíme o disciplíne. Ako by si rozdelil, alebo ja chcel by som vedieť, aký je rozdiel tou disciplínou, ako máme tu teraz u nás v tomto aktuálnom období a tá disciplína, ktorá bola v tej cudzineckej legii. Vieš to porovnať? To je obrovský limit niečoho absolútne neporovnateľného, pretože tak ako som povedal, legia je na ďalší podcast, ale legia je tak obrovský rešpekt a úcta jeden voči druhému a či už si mladý, starší, proste tie generačné rozdiely sú tak vysoko rešpektujúce a tie hodnosti majú tak obrovskú váhu pre každého toho legionára, že proste to je, tak by sa mal správať celý svet voči sebe a samozrejme legia mi veľa dala, veľmi veľa ma zocelila, veľmi veľa vecí, ktorými sa zaťažujú dnešná mládež, je absolútne v živote nepodstatná a častokrát prídu na to, až keď je neskoro, ale bohužiaľ
hodnosť, ktorú získaš v Studeneckej legii, alebo tým, kým sa staneš, napriek tým všetkým, čím si prejdeš a kam až to dotiahneš, keď potom sa vrátiš do civilného života, tak je to pre teba ako keby krok späť, pretože jednoducho vyrovnať sa s tým, že dnešná doba jednoducho nadajú ti 17-ročné deti, opľujú ťa 15-ročný chlapec, proste tá doba rešpektu jednoducho u nás nie je, už sa pomaly v autobuse nepostaví staršiemu človeku nikto. Proste tá doba je zvrátená, čiže je ťažké sa prispôsobiť, aj pre mňa bolo ťažké sa prispôsobiť tomu danému životu a celý ten svoj rešpekt, ktorý som si niekde vybudoval, zahodiť a vrátiť sa do toho, že proste žijem v tom civilnom živote. To bol názov nášho predchádzajúceho podcastu. Doba autorít skončila. Takže to sme mali. Mňa to stále fascinuje, však robíme nejaký 5. alebo 6. podcast síce na túto tému, kde sa bavíme o podstate podobných veciach, len inými očami, ale proste či je to športovec, či si to ty, či je to odborníčka na šikanu, proste všetci sa zhodujú na tom istom. Všimla si to? Vždycky to je o tom istom. Lebo ty si robil aj bojové športy predtým, to si aj pamätám. Je to pre teba uzavretá kapitola už? Táto časť športu? Tak určite si doma pre seba nejak rekreačne zatrénujem, samozrejme. Vždycky som hľadal niečo, čo ma naplňa, takže od malička ma to nejak viedlo k boxu, ku karate, k všetkým týmto bojovým športom. Samozrejme, nejak som v tom nevynikal aj nič, skôr som to robil pre nejakú potrebu samému sebe niečo dokázať alebo niekam sa posúvať, tak ako to je v motošporte. Bohužiaľ prišlo nejaké väčšie zranenie s platničkou, ktoré mám dodnes, takže tam sa to vtedy ukončilo a samozrejme vybral som si šport, tak ako bojové športy sú pre mňa super vec, odporúčam každému človeku, aby sa vedel brániť, hlavne ochrániť svoju rodinu, svoje deti, svojich blízkych, alebo sa postaviť k daným situáciám v živote ako chlap, nie je utekať vždycky. Ale myslím si, že to je šport, ktorý nie je dlhozraký a dlhodobý, pretože väčšinou tí športovci tie svoje kariéry ukončujú v 35 rokoch, niektorí viac, niektorí menej, ale tam niekde to končí a potom som si nevedel predstaviť, čo ďalej, že čo keď to niekde dotiahnem v 35 rokoch a čo ďalej, čo potom, čiže preto myslím si, že v rally je jazdec vyspelý, keď má 40 rokov, tak práve vtedy už je vyjazdený, už je vyspelý a môže sa posúvať ďalej a v dnešnej dobe sú najvyšší, najšpičkovejší jazdci, ktorí majú 55-60 rokov, Viť Carlos Sainz, Sebastian Loebal, takže motošport naozaj nie je o veku, ale o tom zdravotnom samozrejme áno, tie oči, to videnie, tie reflexie a tieto veci, ale určite sa dá dorobiť z dlhodobého hľadiska viac. Určite asi aj to mentálne nastavenie, že bez tým úzko súvisí. Stretávame s otázkou, že bojové športy vychovávajú agresorov. Čo si o tom myslíš ty? Myslím si, že to je totálne nezmysel. Myslím si, že bojové športy práve naopak učia aspoň tú časť mládeže, ktorá si zvolí tento šport, ich učia tú disciplínu, ktorá všetkým tým ostatným, nie všetkým samozrejme, čas výnimkám, ale ktorá väčšina populácie chýba tým deťom, hlavne tá disciplína a ten rešpekt tých starších, alebo ten rešpekt tých skúsenejších. A naozaj si myslím, že je rozumnejšie, keď si dnešná mládež zoberie príklad z tých starších a každý nájde si nejaký svoj vzor a bude kráčať podľa toho svojho vzoru. Je to rozumnejšie ako proste premrhať ten život party, drogami, alkoholom, fetovaním a lenivosťou. Takže. Majú úpolové športy podľa teba miesto na školách? Bojové športy myslím. Myslím si, že určite miesto na školách má sebaobrana. Sebaobrana je pre mňa lepší názov ako bojový šport, pretože myslím si, že bojový šport už je šport, ktorý treba robiť na nejakej úrovni, treba mu venovať pravidelný tréning, každodenný, niekedy 2-krát za deň, to je pre mňa už šport. Čiže myslím si, že vhodné pre dnešnú mládež a pre do škôl patrí sebaobrana. Čiže tie základné princípy sebaobrany, tá základná, ako sa naučiť brániť, ako si obrániť rodinu, to, čo vlastne celá história vždycky bol v tej rodine proste muž, chlap, ktorý tú rodinu ukázal brániť vždycky. Myslím si, že aj žena, aj keď dnešné baby tomu moc neprikláňajú pozornosť, ale myslím si, že
vo vnútri každá žena sa chce cítiť byť v bezpečí v objati toho svojho muža a byť v bezpečí naozaj, byť v bezpečí po tej fyzickej stránke, že ten chlap sa bez ohľadu na to, či je silný alebo slabý, rýchly, pomalý, alebo je dobrý v bojových športoch alebo nie, ale má v ňom tú oporu, že sa dokáže za ňu postaviť bez ohľadu na výsledok. To určite máš pravdu. Mávaš ty také, že stretávky zo školy po neviem koľkých rokoch? Chodívaš na také, či sa na takých neobjavuješ? Tak ja mám 3 vysoké školy, teda 3 školy, základnú školu, materskú školu a autoškolu. Čiže ďalej... Čiže nemávate. Ďalej sme sa moc nestretávali. Lebo väčšinou, keď sa takto po 20 rokoch stretnú ľudia zo školy, a väčšinou tí najväčší chuligáni, čo mali najväčší problém v školách, sú najďalej v tom živote a tí jednotkári sú väčšinou takí stratení v tých svojich robotách. Či to vidíš tak podobne, lebo určite sa asi aj sem tam stretneš so svojimi... Určite sa stretávam a bohužiaľ je to určite sa stretávam aj s ľuďmi zo školy, z ulice, čiže pretože na tej ulici som poznal ľudí, ktorým sa poznám dodnes a stretávame sa dodnes. Sú to pre mňa tí najvernejší ľudia, s ktorými mám prežité najviac. A určite sa mi stalo, že som stretol množstvo tých spolužiakov, ktorí žijú tie bežné životy, o ktorých som hovoril, že ten konkrétny by som nechcel žiť, ktorí sa práve boja vystúpiť z tej komfortnej zóny a napriek vynikajúcim výsledkám v školách proste sú z roboty do roboty do 7 v kii alebo na nočnú, dennú domov a proste ten život im uteká len preto možno sú tak spokojní, ja tým nechcem, každý proste si robíme tak, ako nám vyhovuje, akurát ja hovorím svoj postoj, svoj názor, že mal som presne pocit, že škola nie je v živote všetko a stále som napriek tomu, čím som prešiel v živote, si myslím, že škola je pre mňa úplne by stačila tá základná, keby sa zmenilo niečo v tej škole, aby ich troška ďalej posunuli. Samozrejme to štúdium, tie vysoké školy a tých doktorov a právnikov, samozrejme to potrebujeme, ale to je len určitá skupina ľudí. Potom je 90% žiakov, ktorí proste napriek dobrým známkam v škole, napriek maturite končia zahodení niekde vo fabrikách bez budúcnosti a stratený dobou. Takže mne napriek všetkému, že som školu neabsolvoval, dala tá ulica a ten sám o sebe, ten život ma posunul ďalej, napriek tomu ma posunul ďalej v podnikaní a nemyslím si, že som extrémne vzdelaný, ale myslím si, že či už v podnikaní dosahujem fajn výsledky, ako aj v tomto. Čo je príznakom toho, že nie je to všetko o tej škole. Pri tebe je vlastne najdôležitejšie, že si skončil autoškolu momentálne. Správne. Vlastne. A ten titul by ma najmä strápil, keby som stratil. Robo si hovoril o vystupovaní z komfortnej zóny. Ako Robo Kolčák vystupuje z komfortnej zóny? Tak ja napriek tomu, že sa mám finančne dobre, neviem, že si môžem vyskakovať, ale myslím, že sa mám finančne dobre, že dokážem si kúpiť na seba, čo chcem, ísť na dovolenku, kam chcem, kúpiť si auto, aké chcem, tak napriek tomu sa stále trávim čas v horách, na salaši, v prírode, spím v maringotke, pri ohni. Čo robíš na salaši? Brinzu vyrábaš, či čo? Mám tam svojho najlepšieho priateľa, Jožka, ktorý je starší pán, ale milujem jeho hodnoty, a milujem to, ako to má nastavené v hlave a presne to sa snažím si celý ten svoj život udržiavať, práve tie jeho hodnoty, tú jednoduchosť, tie problémy, ktoré skutočne nie sú, dávať bokom a proste vidieť, že nádhera života je niekde inde ako v drogách, v diskotékách, party, zábavách, aj keď je aj taká vec potrebná v živote, ale nie proste život sa dá žiť ináč, ako ho stráviť na TikToku alebo tak. Robo, zažil si niekedy šikanu? Ako dieťa, možno dospelý alebo aj ako vojak? No, určite toto je takisto u mňa veľká téma, pretože môj otec je pôvodom z Líbie, takže z Tripolisu. Takže keď sme boli malí, chodili tu tuším do stredného učilišťa, ako kedysi študovali, tak mali aj oni tu na víza na 4 roky a študovali tu. Samozrejme mamka bola blondína,
No, čo iné sa mohlo stať ako Turek s blondínou. Slovo dalo slovo, Robo na svete. Slovo dalo slovo a vznikol Robo. A keď som mal asi 2 roky, tak samozrejme ukončil štúdium a odišiel späť do Libye. A stalo sa to, že ostal som s mamkou sám. Samozrejme, mamka si potom našla toho Kolčáka, ktorý si ma osvojil a zobral za svojho a nejaké obdobie bol s nami. Samozrejme, tá chémia, to otcovstvo tam nikdy nebolo a nie je, aj keď ho otcom nazývam. Každopádne v 90. rokoch alebo do roku 2000, teraz to, keď je niekto tmavý alebo snedý, sa to v dnešnej dobe bere možno trochu ináč, ako sa to bralo vtedy. Vtedy bol ešte stále zarytý ten komunizmus a každý ukazoval na mamku, na mňa takisto, aha, Arab, aha, Cigáň, aha, pretože sú ľudia, ktorí nevedia to tvoje pozadie. Čiže s tou šikanou som sa stretával naozaj celé detstvo. Bohužiaľ bola chyba, že mamka vždycky klamala, to bola tá rodinná výchovná chyba, že mi vždycky povedala, keď na ulici, na dvore sa mnou nechce hrať deti futbal, tak mi povedali to Cigáň, s Cigáňom nebudeme hrať, Cigáň si sadni bokom, v škole s Cigáňom nechce sedávať, Arab ty si Arab, ty nebudeš s nami hrať, ty Arab, ty budeš na striedačke na futbale a proste tie posmešky a najväčší problém bol ten pre mňa, že tí bieli kamaráti, samozrejme ich rodičia, to s Cigáňmi sa nekamaráť, s Arabmi sa nestretávaj. Tým na ulici to bolo jedno, pretože tí nerozlišovali Arab, Cigáň, niekto. A samozrejme Cigáni sa so mnou nechceli nejak stýkať, pretože som po cigánsky nevedel, hej, a bieli sa so mnou nechceli baviť, pretože som Cigán. Takže bol som takisto nejak stratený v tom, že vlastne kto som, čo som. Aj keď ma mamka vždycky povedala, ale prosím ťa, to trepu ti nezmysli, toto je tvoj otec, hej, a prezentovala mi toho teda Kolčáka. Až sa stalo, keď som mal tých 12 rokov, keď sa rozišli naši, tak tá stará mama nebohá mi v noci, bohužiaľ opitá, začala vykrikovať, že som arabská svinia a tak. Takže vtedy mi už začala dopínať, že prečo mi stará mama vykrikuje do arabských svíň a takéto veci, keď bola opitá. A vtedy mamka vlastne vyšla s pravdou von a tú pravdu som samozrejme ako dieťa neustál. Takže ty si to vlastne dovtedy nevedel, hej? Správne tomu. Dovtedy som to tušil, ale nevedel som. Hej. Stále som bral na to mamie slovo, že teda takto je, toto je tvoj otec a hotovo a ostatní ti klamú. A tam tú pravdu som neustál a tá pravda ma stalo to, že som začal utekať z domu, hej, nechcel som stráviť s tou starou mamou čas. Samozrejme som detestoval alkohol, ktorý, keďže veľa pila víno, takže ma to dosť psychicky, som sa nevedel na to znašať pozerať. Samozrejme, keď má niekto vypité, tak používa potom úplne iné správanie a to ma priviedlo potom na ulicu a neskôr do cudzineckej legie. Tak to je silný príbeh. Ale my, čo sme tu mali vždycky, väčšinou tu máme úspešných ľudí, tak asi ani jeden nebol taký, že by si neprešiel niečím takým ťažkým. Čiže pre deti nechajte sa šikanovať. Taká rada pre deti. Nechajte sa riadne vyšikanovať, budete úspešní. 100%, aj keď to pre mňa znie sprosto, myslím si, že práve tie deti, ktorí si trošku tej šikany trošku aspoň zažili, tak ich to práve trošku možno trošku posilní do života. Tých, čo to nezlomí, tak to určite zoceli. Naopak treba pracovať, myslím si, s tými, aby ich to nezlomilo. Pretože tá šikana si myslím, že príde v každom štádiu v živote, či už v práci, či už v budúcnosti, vo svojich prácach si myslím, že na to môžu každý naraziť. A myslím si, že skôr naučiť sa s tú šikanu prijať a naučiť sa s ňou bojovať, alebo ju akceptovať do určitej hranice a usmiať sa s nej, ako sa nehať s ňou zlomiť. Takže neviem, či som úspešný, ale neúspešný. Každopádne som sa s tými situáciami v živote vyrovnával sám a určite každý z nás má, stále si myslím, že to, čo boli pre mňa problémy, sú není problémy, pretože stále sú rodiny, ktoré nemajú rodičov, stále teraz viem, keďže som žil v Afrike, v Afganistane, v Iraku, tak v Somálsku určite viem, aké
rodiny sú a určite viem, aké hračky deti majú a čo všetko je v živote potrebné a napriek tomu dokážu byť šťastní a usmievať sa, takže myslím si, že to, čo som ja prežil, nie sú žiadne problémy, ale ružová záhrada oproti tomu, čo viem, aká môže byť realita. Ide o to, s kým sa porovnávame, presne tak a určite si myslím, že v živote to môže byť ďaleko horšie, ako si myslíme, že to je. Takže stále máme strechu nad hlavou, stále máme čo jesť, máme si čo obliecť, stále sme zdraví a častokrát, keď príde nejaká choroba človeku v živote, tak až potom si začne vážiť, vlastne objavovať postupne tie hodnoty. Takže hlavne na tie by sme nemali zabúdať. Ty si kde konkrétne vyrastal? Ja som vyrastal na severe, teda v Záturčí. Tam sme boli tých 12 rokov. Tam bola strašne malá arabská komunita, ja si to pamätám. Áno. Že sa nemal kde zaradiť proste vtedy. Teraz je to už trošku inak, ale... Inak na to, že si Arab, tak celkom pekne po slovensky rozprávaš, Súhlasím. Asi keď vyrastáš niekde, tak... A vieš niečo aj po arabsky? Nie, vôbec. Nezabrdol si vôbec do tých koreňov? Nie, vôbec. Tak som katolík, verím v Boha, takže mamka ma viedla k nejakým návykom od malička, čiže naozaj tá libýska krv je naozaj len krvou. Čiže... Ani ťa nikdy nelákalo vyhľadať svojho otca? Už vyhľadali sme sa, ako vyhľadali, fotky nejaké máme, aj tento nejaký ten kontakt, samozrejme on písal mamke nejaké výhražné listy, že si ma príde zobrať a blablabla, ale nejak sme to ďalej nehrotili, pretože samozrejme rešpektoval som do 12 rokov toho otca, ktorého mám. Čiže možno keby som bol mladší, tak by som mal k tomu iný prístup, ale tým, že som bol v tom vedomí, že otec je ten, ktorý je s nami, tak potom 12 rokov už som nemal nejakú túžbu vyhľadávať niekoho iného. Bavili sme sa o tom, keď si bol ty dieťa teda, teraz už je situácia, že ty už máš deti. Čo by si im poradil, keby ich šikanovali? Aká by bola tvoja prvá reakcia? Asi aby sa z toho neposrali aby... Dobre, ďakujeme. Aby o tom rozprávali. Myslím si, že aby nedusíli v sebe tie pocity ubliženia alebo tie pocity úzkosti, ktoré majú, alebo z tých vecí, ktoré sa im deje. Myslím si, že nech si nájdu niekoho, či už to je najlepší kamarát, najlepšia kamarátka, otec, matka, proste niekoho, komu 100% veria, kľudne niekto úplne cudzí, farár, kdokoľvek, len nech proste o tom rozprávajú a naučia sa nepestovať v sebe ten hnev alebo tú zlosť, ale aby to do seba dostali vonku a vždycky našli voči tomu spoločné riešenie a dali aj najavo tomu konkrétnemu páchateľovi, že jednoducho sa dokážu za seba postaviť a byť a zomknúť sa. Ty si nás aj podporil, ty si bol jeden z našich podporovateľov nášho projektu Buď svoj hrdina. Takže podporuješ často takéto projekty, alebo? Práve že nie. Skôr som sa v živote snažil podporiť ten motošport, pretože viem, aký je náročne finančne aj pre tých mladších jazdcov. A samozrejme podporím určite nejaké zdravotné komplikácie alebo niečo, ale tento váš projekt mi prišiel práve mi zaškrtol do toho môjho života, aj do toho, že som sa stretával práve s tou šikanou aj v detstve, aj na ulici, aj neskôr v studeneckej legii a preto som sa rozhodol podporiť tento váš projekt, pretože mi to príde super vec. Za to ti ďakujeme ešte raz. Povedal si, čo by si pomohol, alebo ako by si pomohol svojim deťom. Čo by si tak kolektívne pre všetkých odkázal pre našich divákov, ktorí sa cítia možno slabí, šikanovaní alebo nejakým spôsobom odstrčení? Ako by si im pomohol, alebo čo by si im odkázal? Určite by som im odkázal, že hovorím to z vlastnej skúsenosti, že nech hlavne sa v živote z ničoho neposerú. Ten život je jednoducho príliš krátky na to, aby sme sa mohli vzdávať. Naozaj je život len pre tých silnejších, ten skutočný život, pre tých silnejších jedincov a myslím, že práve tí silnejší ľudia si ho dokážu užívať, a naopak si myslím, že každý si chce ten život užívať, takže treba preto niečo robiť, netreba len fňukať a práve naopak
veľa ľudí možno sa bojí zdieľať, tých detí šikanovaných sa bojí zdieľať s niekým to čo zažívajú a naopak sú deti, ktoré si myslia, ktoré to dokážu možno zneužívať, že potrebujú počuť nejakú ľútosť alebo sa tým dostať niekde ďalej, takže naozaj dokážem už vyselektovať aj ľudí, ktorí zneužívajú a prikrašľujú veci, ktoré skutočne sú, takže treba rozlíšiť, čo naozaj šikana je a nie všetko, čo tie deti môžu vnímať ako šikana je a nie každý, kto sa k tebe správa nemilo, je zrovna šikana, takže treba si uvedomiť, že život niekedy býva krutý a treba sa naučiť príjmať aj facky od života, preto tie ťa formujú a každá facka ťa posunie preto niekde ďalej, takže určite treba brať život taký, aký je a byť silným človekom. Ty máš nejakého hrdinu? Niekoho, komu ty vzliadaš? Určite každý máme svojho hrdinu. Môj hrdina je adjunant López z cudzineckej legie, ktorý prežil 25 rokov v cudzineckej legii alebo 30 a takisto je pre mňa hrdina Jožko zo Saláša. Čiže každý máme svojho hrdinu. Pre mňa je hrdina niečo, čo ten človek prežil, ako ten človek vníma svet, čím si ten človek prešiel a napriek tomu, čo dokázal v živote a aké má hodnoty. Takže to je pre mňa hrdina a každý máme svoju hrdinu a je lepšie, aby sme každý mali niekoho, kto bude náš vzor a náš idol. Takže tak. Čo ty a výchova? Ty, deti, rodina? To je ťažká otázka, ale bohužiaľ s matkou mojich detí sme nejak našli spoločnú cestu, takže keď mali detičky 2 roky, už či to bola moja chyba, zásluha alebo zásluha matky, sme šli jednoducho od seba. Dodnes máme vzťah niekedy dobrý, niekedy to škrípe, ale samozrejme klobúk dole pred ňou, že zvláda dvojčky. Ja viem, čo to je s tými byť od rána do večera, navštevovať škôlku, teraz školy, takže to rešpektujem. Bohužiaľ tým, že deti žijú viac menej u matky a mám ich teda ten každý druhý týždeň tej starostlivosti, tak moc toho času na to otcovstvo nie je. Zvlášť ten motošport, naozaj ako som povedal, obnáša tak veľa času a tak veľa vecí to uberá do toho otcovstva, že proste určite som tým mojim deťom dlžníkom a navždy budem, samozrejme. Určite si myslím po tej druhej stránke, že som otec nie vhodný alebo nie je dobrý v tom slova zmysle. Samozrejme, milujem ich najviac na svete, dal by som život za ne, ublížil by som komukoľvek, kto by mi siahol na rodinu, ale napriek tomu si myslím, že nie som proste ten ocinkovský typ, proste, kto sa bude s tebou prechádzať, kočíkovať a niečo. Napriek tomu viem, že nedokážem jednoducho možno z tých mojich detských traum, nedokážem po tých deťoch mojich kričať, pretože mňa v detstve otec veľmi bijaval, teda ten nevlastný otec, proste naozaj ma zákerne bil, či už si chcel dokazovať niečo, že vedel o tom, že nie som jeho, alebo mal voči mne nejakú inú. Tuto samozrejme bol som spratok, hej, ale spratok 6 rokov je stále malý chlapček, takže... To si nikto nezaslúži, jasné. Takže naozaj som dostával veľké bitky a veľa kriku, čiže preto možno nedokážem... Ja jednoducho, nech spáte deti čokoľvek, ja nedokážem na ne kričať. Nie si taký otec na každodenné použitie. Správne, som otec na víkend, takže taký víkendový otec, kúpim im všetko, čo potrebujú, milujem ich najviac. Samozrejme, ak by bol akýkoľvek problém, tak v tej sekunde sa situácia u mňa mení a priority idú na čelo, ale taký som a samozrejme toto cestou by som chcel aj rodičom povedať, aby navštevo mali záujem o tú školu, aby chceli poznať učiteľa tých detí, triedneho učiteľa, pretože si myslím, že takisto, aby chceli poznať tú učiteľku v tých škôlkach, pretože si myslím, že uvedomil som si, že učiteľka v škôlke je viacej s mojimi deťmi ako ja, ako otec alebo ako matka.
Čiže malo by rodičom záležať, s kým trávi to dieťa viac času ako so mnou a aký ten človek v skutočnosti je. A kľudne zmeniť škôlku, zmeniť triedu, proste ísť za učiteľom, rozprávať sa s ním, proste spoznať charakter toho učiteľa a človeka, s ktorým trávi to vaše dieťa viac času ako s vami, pretože si možno neuvedomujeme, ale to dieťa môže častokrát získať správanie, návyky a pohľad na život práve toho učiteľa, čo možno sa nemusí každému rodičovi páčiť. Predsa ja napríklad nechcem, aby moje dieťa bolo učiteľkou. Ja zarábal 700 € a trápil sa celý život v škôlke, aj keď je to potrebné, ale to, že je niekto učiteľ, neznamená, že má správne názory na výchovu detí, na svet, na život, na pohľad na čokoľvek do života. Takže určite odporúčam rodičom, aby sa zaujímali o to, s kým ich dieťa trávi celý deň. Toto znie tak trošku ako taká reálna situácia. Si niečo takéto zažil, alebo čisto to hovoríš tak všeobecne? Práve, že nič také som nezažil. Práve, že to si len myslím, že tie deti všeobecne to môže mať v budúcnosti vplyv, že s kým strávia toľké hodiny v tých školách. A to určite má. Ja chodím na kavičky s učiteľkou zo školky, to je moja kamoška, takže preto tam mám dieťa. Áno, lebo viem, s kým je a posielam mi správy cez deň, že čo dieťa robí a tak. Takže... Určite predstav situáciu, že ideš na kávu s učiteľom a zistíš, že príklad je to totálny retard, že vlastne nevie ani o čom rozpráva, má úplne iné hodnoty, ja neviem, je neveriaci, alebo je rasista, je nacista, je niečo, tak nechceš, aby to dieťa vyrastalo pri takom človeku. Mám takú učiteľku v škôlke, tiež s ňou nechcem ísť na kávu. Radšej. Takže... To je taký zaujímavý pohľad, si myslím, lebo my sa týmto, čo robíme, nesnažíme edukovať len decka, a takisto aj rodičov, a takisto aj učiteľov, že akože budeme dúfať, že sa to dostane k tým správnym, aby sa možno, že trošku buď zamysleli, alebo sa na to pozreli tak, ako hovoríš. A toto bol akože veľmi zaujímavý point, tento pohľad na túto situáciu. Je to pravda, no. Je to pravda. Ty si s tým dieťaťom menej ako ten učiteľ. Čo si myslíš o všetkých tých ľuďoch, čo nikdy nič nezažili, ale majú úplne najviac rád do života, ako žiť? Kopol by som ich do úvy. Dobre, ďakujeme. Ďalšia otázka? Je vôbec ešte dnes možné povedať niečo chlapské? Bavili sme sa o tých chlapských veciach, bez toho, aby si bol nejaký toxický alebo niečo na tento štýl? Ty sa teda tak vyjadruješ, preto sa na to pýtam. Chlapský Ty teda. si taký muž, jaskyňa a tak ďalej, a takže preto asi. Tak hlavne pre mňa tým, že som vyrastal tak, ako som vyrastal a v tej cudzineckej legie bolo tých 17-ročných málo, tak väčšinou som bol formovaný ľuďmi 30-35 rokov, čiže ja si bohužiaľ nemám čo povedať ani s mladšími ľuďmi, častokrát ani nie s ľuďmi v mojich rokoch, pretože mám jednoducho, nie že som zažil viac, ale jednoducho mám na určité veci, na veľa vecí iný pohľad a určite som komplikovaná povaha práve kvôli tomuto. A preto častokrát si rozumiem viacej práve so staršími generáciami, pretože tie ešte majú tie hodnoty ako tak niektorí v normále a častokrát keď jednoducho som s tými mladými ľuďmi a vidím, že ich hodnoty sú jednoducho drogy, pervitín, čo samozrejme drogy v dnešnej dobe sú veľká téma a myslím si, že niekedy môžeme robiť čokoľvek, to dieťa alebo ten človek na to príde sám, kedy je tá vhodná doba s tým prestať a život ich sám naučí, kedy treba skončiť a potom sú samozrejme ľudia, ktorí jednoducho to majú tak dané v živote a môžeme všetci robiť čokoľvek a aj tak to skončí len pri drogách a v basách. Ešte máme, Robo, na teba dve veci. Jedna z nich je tento špeciálny papierik, ktorý tu máme, ktorý ti Tanička podá, ti vysvetlí, čo s ním. Každý host, ktorý tu je, tak dostane od hostia pred ním nejakú otázku alebo úlohu. Niečo. Alebo správny lístok, alebo IBAN, alebo neviem, čo tam je teraz, na ktorú má odpovedať a zároveň ťa chceme poprosiť, aby si zanechal tiež takúto, to môže byť úloha, alebo otázka, alebo životná rada, alebo hocičo, pre ďalšieho hostia nášho, ktorý nevieme, kto bude, takže musí to byť také univerzálne. Čo by si zmenil
Na vlastnej výchove. Aká vlastnosť, schopnosť ti chýba? To je dobré. Ťažké, čo? Tak to treba podcast ďalší spraviť. Už teraz sme dlhý, budeš na čo strihať. Tak na vlastnej výchove by som určite zmenil to, že by som mal dávať tým svojim deťom viacej vzor, viac by som ich mal vychovávať, viac by som mal byť k ním prísny. Určite robím chybu, že jednoducho neviem im povedať nie, kúpim im aj modré z neba, aj keď platím za hračky, nezmyselné peniaze, nezmyselné labubu, tari drinky, fizzy drinky a proste všetky to nezmyselné. Ty máš tie svoje hračky, oni potrebujú mať nejaké svoje. No, takže určite by som im dal inú výchovu. Možno by pomohlo, keď mám chlapcov, hej, že by som bol k ním striktnejší, ale jednoducho sa chcem o tie detičky starať ako o babiky, ako o princezne a aj keď viem, že sú potom rozmaznané, aj napriek tomu, že si to všetko uvedomujem, že potom to je, že to nie je vhodné a neviem všetko možné a že to príde, že už to bude kabelka Mercedes a už to nebude. Teraz to ešte nie je drahé, to ešte príde. Tak proste sa na to pripravím, aby som zvládol aj Mercedes, takže tak. To sa ti vráti ešte v Huberte, neboj. Čo to bolo? Ešte tam bola druhá časť, že čo by si zmenila svojej? Aká vlastnosť a schopnosť ti chýba? Toto. No určite mi chýba tá prísnosť, alebo ten, ako keď už niekedy skričí na nich, tak oni zase vedia, kde je hranica, čo môžu a čo nie, ale určite neviem byť k ním, vieš, keď napríklad poviem, urobila si to a to, ona to spraví znova a poviem, hej, no a nejdeš teraz s nami do akvaparku. Tak aj tak viem, že ju tam zoberiem. A ona to vie tiež. A ona to vie tiež, takže tá striktnosť, alebo tá menej ľútostivosť k tým deťom by mi pomohla určite. Nie si taký disciplinovaný v tom živote, tá disciplína, v tom športe. Tá disciplína pri tej výchove mi určite chýba. A vec posledná, kde ťa môžeme najbližšie vidieť, alebo čo ťa najbližšie čaká teraz? Tak najbližšie teraz ma čaká, musím ísť natankovať. A čo sa týka motoršportu, budúci rok chcem štartovať majstrovstvá sveta. Tie trate na majstrovstvách sveta sú šatolinové, to znamená štrkové, pieskové, bahnité na snehu, takže je to úplne iný povrch ako jazdím, takže sa chystám budúci týždeň letieť do Fínska na 14 dní, práve jazdia na tieto povrchy a neskôr do Poľska a Barum Rally, takže. Perfektne. Robo, my ti budeme držať palce. Tento rozhovor bol podľa mňa, že brutálny. Mne sa to veľmi páčilo. Dobre sa ťa počúva. Ďakujeme, že si prišiel. Ďakujem a ja dúfam, že si z toho rodičia deti niečo zoberú a bude im to užitočné v živote, aj keď niekedy každý máme na svoje veci, svoj pohľad, ale stačí, keď si len trošku zoberiete. Nemusí to byť všetko len trošinku. Takže tak. Majte sa pekne. Ďakujeme. Ďakujeme.